A čusky! Vítam vás u nového videa. Ja som Halos a hrám na serveri Stealercraft. Je to na 1.7.2. Keď nemáte 1.7.2, tak si pozrite môjho kamoša video. Facebook bude mať v popise. To je také všetko, ale úplne všetko to není. Čo budete chcieť, napíšte do komentárov, mne je to jedno. Ono sa tu kúka tak, neviem ako. No a neviem, či mám ísť na arény alebo maj. Či, hej, maj. Napríklad pyramída, ne, to nejde. No tak skúsim ísť na tie arény. No, sú tu zo pár. Ja tu toho neprežijem. Koľkátku išli. Mám traja. No, tento skin je hustý. Prečo som tak ticho? No, to je jedno. Ideme vybrať čestky. Chcem, aby ma takto zabil, lebo nemôžem tieto XP stratiť. No. Som myslel, že som tak nízko. A ešte raz sa spýtam. Keď natáčam, tak nikto neverí. Ja to už natáčam. Je to niekto známy, je to tiež začiatok kníh jak ja. No a nehral na tejto istej mape, hral na inej. No a už dúfam, kedy sa to konečne rozíde. Dúfam, že teraz nepôjdu na mňa. No keď natáčam, už by to mohlo takto prísť a byť aspoň taký tým. Je to jedno. Prepáčte, som zase ticho, ale to je jedno už mi. Už sú tu viacerí. A dúfam, že nepôjdu na mňa. Česká otvorená. Brnka. Tak. Patrolinový reťazec. Fak. Meč. A niekto ma dúfam, že nebude nasledovať. Takže nájdem aj také čestky po ceste. Ale to nebola čestka, ale láva. A, tu, nič. Bolo nenačítané. Dúfam, že za mňa nikto nejde. Že s týmto by som si nevedel veľmi poradiť. Počkať.
Mám len tento, tu, tamto nechci, neviem. Zdravím, kvietok, mám byť kvietkom. Ale nie. No, nemám pri sebe jedlo. Už takého zabili? Ešte asi nie. A tam je koniec. Niekto ma dúfam, že neprenasleduje. By sa chcel vtrieť to video. No ale bol by vo videu, kebyže bol so mnou, lebo to je logické. Taká jaskyňa. A čestka. Nemám otvoriť čestku? Nemám otvoriť čestku. Tak. To čo je? Ja neviem otvoriť čestku. Trochu blbé. Aha, tak to ma zabil. Som nečakal. No tak, ešte môžeme ísť na jednu. Šestka, jednotka. Čo už sa začalo? 1, 2. Zdrhám. Vybrané. Nein. Fú. Toto som sa práve obával. Jeden ma už buchol. Tak to asi zabil. Tak mi treba. Nič nedá. Nohavic. Tieto sú návodovné, ale dám si raz. Kamenný meč. Som frajer. Pamätujem si, že tu boli také čestky na stromoch. Musím vyliezť na jeden strom. Ale neviem na akých stromoch. By to byť aj... Nie, to bolo asi na týchto. Tam. Ale viem, že aj pri Netheri bol. Ja tomu hovorím Nether. Aby sme sa rozumeli. Aby sme sa rozumeli. Ako Nether. Oh my god. Ho. Toto som nečakal. Toľko vecí na sebe. Tak. Ho. A konec mám šťastie. Aspoň pri videu. No to nič. A mňa to odportlo. Kto ma zabil? Ako ma mohol zabiť? Nechápem to. Jak ma môžu tak rýchlo zabiť? Oni sú neviditeľní, či čo? No, všetko, čo potrebujete, je v popísku, dajte mi lajky. Dneska bude ešte... Našiel som mapu. Dneska ešte bude jedno video, bude to multiplayer. Neviem, kedy toto, asi tak o hodinku bude na YouTube, neviem. No, tak to je asi všetko a jediné, čo dodať je,
Čusky. Bus. Počkať. To je nič, ale posledné, čo dodám, je